Jarné zvyky to nie sú len vynášanie moreny a zbavovanie sa zimy a chorôb, ale sú to aj detské hry, ktoré sa deti hrávali na rôznych miestach. Jedným takým miestom bol i hospodársky dvor a my sme si pre vás teraz pripravili takú choreografiu, kde sa vám ukážu aj hry, piesne a tance pod názvom Na dvore. Sprevádzať bude detská ľudová hudba detského folklórneho súboru Borinka, ktorú vedie Erik Sitár, a predstavia sa vám tanečníci staršej vekovej kategórii detského folklórneho súboru Borinka z Nitry.